Tak. Teraz mi došli minuty a toto dohráme a už končím. OK? 25 minút asi bude musieť stačiť. Au. To bude určite stačiť. Aha, tu je dobrá. Diváci, nie sa to trumperovia, až niekto 40 minútové diely Skywars. Au, niekto po mne hodil vajco. Ten full dia. Môže ísť rozprásol na hlave. Ne, tak to po mne hodil gule. Gigan! Byl zabit. Tak Gigan odišiel v pokoji a mám. Potrebujem nejaký blok. Ký. Gigan sa vyhol. Lord, Áno. za chvíľu ukončíme a pôjdeme Skywars. Na 4 minúty. Prečo? No, tak toto dohráme a budeme musieť. A bude tu kempa. Bude tam kempa s ňou. Tlustá guma si rozbija koleno. To bol parkour, ak neviem čo. Odkedy si vie tlustá guma rozbiť koleno? Vtedy, že Pašik je tlustý. Arbit byl. Lord, kde si? Ja ešte hrajem. Ne. Ach jo. Tak. Poď, kde si? Nech sa už rozlučíme. Aha, tu si. Poď, tu sa postav. Gigan. Co? Gigan. Končím. Už som zomrel. Okej, počkej. Co je, kde si, Jordovec? Čakaj, Pašikman. Čo nepoďme, Gigan? Čo si zrobil, tvoj Pašik? Tak sa to robí pašikovátor. Počkaj, pozeraj. Počkaj, pašikovátor. To sa tam nerobí. A bez rukov som to. No, rýchle. To s rukami mám. Takže, dneskajší diel to bol koniec a keď sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a odber. Tešíme sa na vás u ďalšieho videa. Tak, čus.